Mesto má pripravené dva zásadné dokumenty ku parkovacej politike. Je to zmena štatútu a všeobecne záväzné nariadenie o parkovaní, ktoré prinášajú celomestské pravidlá zabezpečujúce nový systém parkovania v rámci mesta. Ten nový systém parkovania spočíva vo zvýhodnení Bratislavčanov, ako tých, ktorí tu trvalo bývajú a platia dane. Oni za jednorazový poplatok, tzv. Rezidentskú kartu, budú mať možnosť parkovať pred svojím domom alebo v okolí, kde bývajú v tzv. Parkovacej zóne za tento jednorazový parkovací poplatok a nebudú už platiť žiadne iné poplatky. Pokiaľ pôjdu do inej časti mesta, ktorá bude regulovaná spoplatneným parkovaním, budú mať 50% zľavu. Práve to rozšírenie zón, kde sa bude platiť, má priniesť väčší poriadok v parkovaní, tak ako ho prináša vo Viedni, ako ho prináša v Kodani, ako ho prináša v iných európskych mestách, kde zaviedli reguláciu parkovania prostredníctvom spoplatnenia. Samozrejme, súčasťou tohto plánu je vybudovanie alternatívnych možností pre parkovanie. Ak nechceme, aby nám autá prichádzali do centra alebo do frekventovaných zón, tak ich vodiči musia mať možnosť odstaviť na záchytných parkoviskách, či na okraji mesta, či mimo mesta, alebo aj v niektorých lokalitách samotného mesta. To znamená, tam odstavia svoje auto a môžu potom prísť verejnou dopravou do cieľa svojej cesty. To by znamenalo menej aut v uliciach mesta, to by znamenalo čistejšie ovzdušie, to by znamenalo vlastne podporenie verejnej dopravy. Myslím si, že a bude to znamenať aj väčší poriadok na uliciach mesta, že auta nebudú stať úplne všade, tak ako stoja dnes, ale budeme sa snažiť ich poukladať tak, aby rezidenti boli uprednostnení a tí ostatní si museli hľadať regulárne, vyznačené parkovacie miesto tam, kde to bude parkovacími nariadeniami určené.